Volám sa Katka a pracujem ako psychiatrička. O joge som už dávno veľmi veľa počula a odporúčala som ju ako takú pomocnú terapeutickú metódu aj mojim pacientom. To ma veľmi motivovalo k tomu, aby som ju jedného dňa vyskúšala aj sama pre seba. Začala som teda navštevovať lekcie Silvie a Vladka Wagnerovcov a veľmi sa mi zapáčili, preto som sa rozhodla, že podstúpim teda aj toto vzdelávanie. Prihlásim sa a veľmi dobre som urobila. Navštevujem teda Akadémiu vzdelávania Asana. Som tu už druhý rok a naozaj veľmi som pokročila. Som veľmi rada, že som sa rozhodla pre toto vzdelávanie, pretože jednak som sa veľmi zdokonalila v jednotlivých asanách a jednak som naozaj pochopila, o čom táto joga je. Nie je to len telesné cvičenie, ale je to naozaj aj cvičenie a vzdelávanie ducha a dušičky a preto to aj naďalej odporúčam svojim pacientom. Rozhodla som sa vlastne aj kvôli tomu, že by som jedného dňa s mojimi pacientami chcela jogu precvičovať a preto som sa teda aj prihlásila do tohoto vzdelávania. Preto by som veľmi rada odporúčala všetkým, ktorí sa chcú prihlásiť do vzdelávania, práve túto Akadémiu vzdelávania Asana, pretože mne to naozaj veľmi pomohlo.